Videli ste e-bike alebo kolobežku, ktorá sa dá odblokovať 4 rôznymi spôsobmi? Ja ešte nie. Toto je prvý spôsob. NFC karta. Potom tu máme PIN kód. Mám neprestrelné heslo 1, 2, 1, 2. M-kom potvrdím. Potom tu máme apku. A takisto aj vypnem. Alebo žiadne heslo. Stačí len potvrdiť M-kom a mám odblokovaný bike. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Pred sebou tu mám RCB G5. Je to e-bike, aj keď to v podstate skoro ani nevyzerá, že je to e-bike. Ale je to stroj plne legálny na používanie v Európskej únii. Máme tu veľmi zaujímavý dojazd niekde podľa výrobcu na úrovni 90 km a ja to v tejto recenzii aj preverím. Aha, je to stroj, ktorý sa dá odblokovať 4 rôznymi spôsobmi. Videli ste už niekedy kolobežku alebo bicykel, ktorý by mal toľko možností odblokovania? Ja nie. G5 mi prišla z európskeho skladu priamo z e-shopu RCB. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť a možnosť otestovať tento celkom zaujímavý kúsok. Aktuálne vďaka môjmu kupónu môžeš celkom pekne ušetriť a získať tento bike len za 809 €, čo je podľa mňa dosť rozumná cena. No a poďme sa pozrieť na základné a hlavné parametre tohto e-bike, ktorý v podstate skoro vôbec ani nevyzerá, že je to e-bike, že? RCB G5 sa na prvý pohľad môže zdať ako veľký bicykel. Jeho celková dĺžka je 185 cm a výška k riadidlám je 115 cm. Tento e-bike sa bude hodiť aj pre vysokých, pretože nastavenie sedla je od 85 po 102 cm. Riadidlá by som možno privítal o niečo širšie, ale väčšine to asi bude aj tak vyhovovať. Majú 68 cm. Vo vnútri sa nachádza v podstate priemerný ovládač na 36V systém s prúdovou hodnotou maximálne 16 A, ktorému sekunduje veľmi štíhla 10,4 Ah batéria s celkovou energiou 374 Wh, ktorá by mala zabezpečiť asistovaný dojazd až do 90 km. No uvidíme. Aby bol e-bike legálny, nominálny výkon motora je 250 W. V špičke by to ale mohlo byť až do 672 W. Budiť pozornosť budú určite kolesá. Majú taký semi-offroadový profil a aj reflexný lém popri rafikoch. Sú od značky Kenda a fúkame ich maximálne až na 65 PSI. V prípade zadnej kazety je tu tiež štandard 7-stupňové viackolečko s rozsahom 14 až 28 zubov a 7-stupňová prehádzovačka od Shimana. No a prevodník tiež neprekvapím, až 42 zubov, čo pohodlne stačí na pedalovanie do 25 km za hodinu. Ako asistenčný režim je tu použitý klasický pás senzor, ktorému je jedno ako intenzívne pedalujeme. Vždy sa nás snaží dostať do rýchlosti zvoleného asistenčného stupňa. Prekvapí možno pružinová vidlica s až 60 mm zdvihom s možnosťou zamykania. Displej je fantasticky viditeľný na priamom slnku, ale všimnite si naľavo ten obrovský ovládací panel, síce možno zbytočne veľký, ale všetky tlačidlá sú na dosah. Milo ma prekvapilo predné aj zadné svetlo. Na mestský e-bike to svieti výborne, škoda, že tu nemáme nejaké brzdové svetlo. Pri prednom svetle je ale super, že tu máme vyrezávací lúč a tak okolo idúcich budem oslabovať len veľmi minimálne. A čo celková váha? V návode sa spomína 25,5 kg, čo je asi celkom taký štandard na podobný bicykel. A teraz si prejdime P nastavenia. Do nich sa dostaneme s tlačením a podržaním tlačidla M asi na 2 sekundy. No a potom P1 je nastavenie jasu displeja, kde máme 3 možnosti nastavenia. P2 predstavuje nastavenie jednotiek. Buď môžeme mať kilometre za hodinu alebo míle za hodinu. P4 je nastavenie automatického vypnutia displeja, kde rozsah máme od 0 do 60 minút. P8 predstavuje nastavenie maximálnej rýchlosti. Toto nastavenie nemeníme a asi ani nevieme zmeniť. P11 je nastavenie sensitivity pás senzora. To znamená, ako rýchlo sa zapne elektrický motor po šliapnutí do pedála. Čím menšie číslo nastavíme, tým skôr sa zapne. P12 predstavuje nastavenie intenzity pás senzora, respektíve takúto počiatočnú akceleráciu. Čím vyššie číslo zvolíme, tým je akcelerácia dynamickejšia. P16 je nastavenie resetu odometra, ktoré vám pochopiteľne ukazovať nebudem. P21 znamená aktivovanie Bluetooth, ktoré vám ukážem o niečo neskôr. P23 je nastavenie hesla. Úvodné heslo sú 4 nuly. Tlačidlom M
sa dostaneme do nastavenia P24, kde zmeníme heslo. Najskôr zadáme to pôvodné heslo, potom si tam vložíme vlastné heslo. Moje je nepriestrelné 1212. Potom to znovu potvrdím zadaním 1212 a heslo by malo byť nastavené. P25 je aktivovanie NFC karty. Môžeme si tam zvojiť až 4 NFC karty. Pridať kartu môžeme tak, že stlačíme tlačidlo plus a priložíme prvú NFC kartu. Teraz pridám druhú kartu. Znovu stlačím tlačidlo plus a pridám druhú kartu. No a hotovo. P26 je deaktivovanie NFC kariet, ak tak potrebujeme urobiť z nejakého dôvodu. P99 predstavuje verziu firmwareu displeja a toto je skôr informačná hodnota. Ale veľmi sa mi páči možnosť zapnutia a vypnutia bajku len NFC kartou a reaguje to veľmi rýchlo. Ukážem vám ešte aktivovanie Bluetooth nastavenia. V prvom rade je potrebné vložiť heslo. Ak tam nedáte svoje vlastné heslo, tak tam zadáte 4 nuly, to pôvodné heslo. Potom stlačíte asi na 2 sekundy tlačidlo mínus a aktivujete alebo deaktivujete Bluetooth. Ako ale zapnete a potom vypnite, budete musieť zariadenie parovať znovu. Teda aspoň podľa mojej skúsenosti. Ale rýchlosť zapnutia a vypnutia cez apku je blesku rýchla. Super. Poďme si teda vyskúšať G5. Plyn tu v podstate je iba na dve veci. Tak som zvedavý, že ako bude zaberať pass senzor. Ten zaberá po necelej prvej otáčke. Nastavil som si P11 a P12 tak, aby som ten rozbeh mal čo najrýchlejší po zábere otáčky a takisto aj najagresívnejší. Maximálna rýchlosť je tu 25 km za hodinu, máme tu 3 pomocné pass režimy. Šľape to po tej rovine úplne v pohode. Motor má úplne tichučký chod, nič čo by nejako otravovalo. Som veľmi zvedavý, ako to bude fungovať na tom mojom nadjazde. Aká tam bude kontrola, ale vyzerá to na úplne jednoduchý bicykel, len to, že tam má elektromotor. Konštrukcia je fakt, že veľmi nenápadná a na prvý pohľad ani nebudete mať pocit, že to je vôbec nejaký e-bike. Čo je tu ale také trošičku zvláštne a to nie je zrovna vec, ktorá sa mi páči, je oneskorenie motora, keď prestanem pedalovať. Ešte viac ako 2 sekundy stále ešte motor tlačí tú energiu, čo nemusí byť úplne príjemné, najmä ak idete na nejakú križovatku. Vtedy odporúčam proste stále mať prsty na brzdách, pretože jemným ťuknutím do brzdy viete deaktivovať ten motor. Ale na začiatok prvých pár kilometrov to môže byť dosť otravné. Inak displej je perfektne čitateľný, vidím všetko, čo potrebujem vidieť, mám tu aj volty a spínač, ktorý tu je, som ešte takýto obrovský veľký spínač ešte fakt, že nevidel. Je to možno na škodu to, že sa určite budete v komentároch pýtať na to, že či to nie je možné odblokovať. Výrobca tvrdí, že nie je to možné odblokovať, takže ja sa do toho miešať veľmi nebudem. Chcú to proste predávať ako komplet legálny bicykel v Európskej únii. Má 25,5 kg, čiže dá sa povedať, že na to nebudete fakt potrebovať riešiť poistku. Má to 250 W motor a máte úplne že špičkový profesionálny návod, kde sú všetky parametre, všetky dôležité funkcie v podstate rozpísané. Je tam aj COC certifikát, multijazyčný, samozrejme nie v češtine alebo v slovenčine. Ten návod je v podstate na štýl Ninebotov, ale inak je to úplná normálka. Som zvedavý, ako nepríjemné bude to oneskorenie toho elektrického dopomáhania pri tých zákrutách, ktoré ma čakajú na takomto nadjazde. No, tak poďme na to. Musím tam stále ťuknúť do tých brzd. Ja si to hodím na nižší prevod. A radšej tu pracujem s brzdami pre istotu, ale ťahá to úplne v pohode. Dá sa to. Je to taký úplne priemer pri tých 250 W motoroch. Tým, že ten pass senzor zaberá okamžite, už po prvej otáčke, tak ja sa nenatrápim. Hneď to ide hore. Vyšlo to so mnou úplne v pohode, len som si potreboval trošičku s prehádzovačkou pomôcť a dať si to na ľahší prevodový stupeň. Plyn, ktorý tu máme, ten tu v podstate nemusí byť. On pomáha v podstate iba do rýchlosti 6 km za hodinu, čo oceníte. Ak si ho tam necháte, tak to oceníte.
pri šľapaní do kopca, keď už možno, že zistíte, že ten bicykel s vami nevyťahne ten kopec a vám sa to tlačiť nechce do toho kopca, alebo nevládzete, lebo ste už možno, že starší, nemáte silu, alebo hoci čo sa môže stať, pritrafiť, tak toto vás pekne bude ťahať aj do kopca. Toto je tých 6 km za hodinu, čiže takto jazdiť určite na plyn nechcete. Tých 7 stupňov od Shimana úplne na tých 25 km za hodinu stačí a stačilo by to aj do rýchlosti 32 km za hodinu, v podstate úplne v pohode. Uvidíme, aká bude kontrola, respektíve brzdy dole kopcom. Brzdy sú tu lánkové, dvojpiestikové. Zase úplný, povedzme, že štandard pri týchto e-bajkoch s 250 W motorom a 25 km rýchlosťou. Úplne v pohode. Trošku som ich potreboval ešte nastaviť, aby to brzdilo niečo lepšie a ten brzdný účinok je taký adekvátny tomu, ako rýchlo ten bike dokáže ísť. G5 sa úplne v pohode hodí aj pre vysoké postavy. Ja mám cca 190 cm a stále to ešte nemám tú sedlovku na tom najvyššom bode. Možno, že pre niekoho nebude úplne príjemný ten posed. Ak by to bolo pre vás trošku menej pohodlné, tak si tu môžete dať, povedzme, predstavec alebo taký zdvihák, takzvaný riser, a môžete si to zdvihnúť, dať tu širšie riadidlá, káblov, tu je dosť na to, aby ste si tu vedeli rozšíriť riadidla možno o 5 cm a dať vyššie riadidla o 5 cm. Z dojazdu som bol veľmi milo prekvapený, pretože urobil som so svojou váhou a so svojím zaťažením zhruba 110 kg, 30,3 alebo 30, niečo kilometra. S tým, že samozrejme išiel som viac menej po rovine a ja nebudem proste tento 250 W motor preťažovať v kopcoch. Po tých 30 km viac menej po tej rovine s nejakým tým nadjazdom, kde som si testoval to, aká je kontrola tohto bicykla, keď sa nemôžem rozbehnúť, ale potrebujem naraz určitý výkon. Po tých 30 km mi ostalo viac menej ešte asi 65% baterky. To znamená 36 V systém má maximálne napätie 42 V a mne ostalo 38,5 V po 30 km. A to bolo docela dosť aj veterné počasie. Samozrejme ešte som stále 25 km za hodinu v tom turbo režime, ktorý tu je napísaný. Takže viem si predstaviť, že tých 90 km pri asistenčnom režime s týmto bicyklom je naozaj aj reálny. Poďme si teraz niečo povedať o pozitívach tejto G5. V prvom rade páči sa mi dizajn. Toto čierne matné prevedenie v kombinácii s tými reflexnými prvkami, sem tam s nejakými oranžovými nápismi, pôsobí na mňa naozaj veľmi príjemne. Na prvý pohľad ani to nevyzerá, že je to e-bike. Táto konštrukcia stredová, v ktorej je umiestnená baterka, je naozaj v podstate taká bicyklová. Druhá vec sú samotné gumy. Sú to Kenda gumy, ktoré majú nejaký ten terénny profil, ktorému ja osobne veľmi nerozumiem, ale máme tu reflexné lemovanie a fúkať tieto gumy môžeme až v podstate na 65 PSI a to nám predĺži dojazd. Sú to 27,5 palcové kolesa, takže s tým urobíte naozaj dosť veľa kilometrov. Ďalšou vecou sú tu svetlá. Predné, zadné svetlo svietia perfektne. Zadné svetlo je výborne vidieť aj počas dňa. A keď zapnete bicykel, tak automaticky sa zadné svetlo rozsvietí. Škoda, že tu nie je brzdové svetlo. To by sa mi páčilo ešte viac. Predné svetlo na mestské pomery, na mestské používanie je perfektné. Ten lúč sa pekne vyrezáva, takže nastavíte si ho tak, aby ste potrebovali vidieť povedzme do 20 do 30 metrov bez toho, aby ste niekoho oproti oslňovali. Ďalšou super správou je tu displej. Ten je vynikajúco čitateľný počas priamého slnka, aké je napríklad aj teraz. Vôbec som nezaznamenal žiadne problémy. Navyše sa nám tu zobrazujú volty. To je takisto skvelý údaj a pre mňa je to dôležitejšie ako paličky alebo percentá. A to, že tu máme 4 možnosti odomýkania displeja, to je niečo, s čím som sa ja ešte vôbec nestretol. Ja nechápem, ako to tam ten výrobca nahodil všetko, ale možnosť to vlastne odblokovať bez PIN kódu, s PIN kódom, cez NFC kartu a cez aplikáciu. Akože možno, že až príliš veľa možností, ale máte ich tam a všetky vedia fungovať. Aj keď to načítanie NFC karty je trošičku komplikovanejšie a vyžaduje si to trošičku trpezlivosti. Mne samému sa to podarilo asi až na 3. a 4. pokus. Ani nikde v YouTubeových iných recenziách som to nevidel. Takže dúfam, že tento môj návod bude pre vás užitočný. Toto zariadenie je úplne legálne na používanie v Európskej únii. V praxi to znamená, že tu máme výrobný štítok, na ktorom máme veľkým napísané, že je to standard EPAC, takže nepotrebujete poistku. Policajti, aj keď vás stopnú, ukážete, že máte vlastne zariadenie, ktoré je úplne legálne. Jeho váha je 25 kg, takže akurát sa to tam v
podstate strčí do tej kategórie, že nebudete potrebovať na to žiadne poistenia alebo žiadne značky. Vzadu máte nosič, na ktorý si môžete pripevniť košík. Máme tu aj plyn. Ale ten plyn nefunguje tak, ako ste zvyknutí, že vás bude ťahať do rýchlosti 25, 30, 40 km za hodinu, ale slúži na to, že ak už nevládzete ísť do kopca a nevládze bicykel s vami, pretože samozrejme ten výkon je tu obmedzený, tak zosadnete dole, stlačíte si ten plyn, vás bude pekne ťahať do toho kopca maximálnou rýchlosťou 6 km za hodinu. Nakoľko výrobca neodporúča a nechce, aby ste tento bicykel odblokovali na rýchlosť 32 km za hodinu, tak ani ja vám neviem povedať, či je to možné alebo nie. Ale ak vám tento plyn vadí, tak si ho môžete cez Joulette konektor odpojiť preč. A takisto sú tu všetko Joulette konektory, takže akýkoľvek servis na riadidlách sa dá spraviť o mnoho rýchlejšie a o mnoho jednoduchším spôsobom. Škoda len, že výrobca nepribral aj druhý náhradný grip, ktorý by bol rovnaký ako tento ľavý, pre tých, ktorí v podstate nechcú vôbec, ale vôbec mať tento plyn na riadidlách. Blatníky pekne ladia k bicyklu, mohli byť matné, nemuseli byť lesklé, ale sú našťastie plastové, nie sú kovové, takže akýkoľvek kamienok tam naberiete, nebude sa to tak ozývať ako pri plechovom blatníku. A má tento bike vôbec nevýhody? Asi tou jedinou veľkou nevýhodou tohto bicykla je to, že keď pedálujem a mám asistenciu motora a prestanem pedalovať, tak ešte 2 sekundy ten motor ma ťaha ďalej. Čo môže byť dosť nepríjemné, pokiaľ sa blížim povedzme k nejakému prechodu prechodcov, do nejakej križovatky a ja prestanem pedálovať a ešte stále ma to ťaha do tej rýchlosti 25 km za hodinu, povedzme keď som v tom turborežime. Toto ale nie je prvý e-bike, ktorý som testoval a mal veľmi podobné jazdné vlastnosti. Stačí mať na jednej alebo na oboch brzdách prsty a keď proste potrebujete, aby sa ten elektrický motor vypol ihneď, tak len ťuknete trošku do tej brzdovej páčky a asistencia motora sa ihneď preruší. A tou druhou menšou nevýhodou je to, ako som už spomenul pri tých výhodách, je absencia brzdového svetla. Myslím si, že v roku 2025 už všetky e-bajky by mali mať nejakú formu brzdového svetla vzadu. Podľa môjho názoru to prispieje ešte k väčšej bezpečnosti na cestách, na cyklochodníkoch a tak podobne. A v podstate to je asi všetko. Ten bicykel už asi viac nevýhod nemá, lebo keď si nastavíte dobre tú lankovú brzdu, tak aj brzdiť to bude dobre, veď ten bike ide iba 25 km za hodinu, takže nie je tam veľmi čo riešiť, čo sa týka tých brzd. A tá váha 25 kg je podľa mňa super. A pre koho je tento e-bike vlastne vhodný, alebo pre koho je určený? Je rozhodne určený pre ľudí do miest, kde nebudete stretávať príliš veľké stúpania. Nejaké tie prevýšenia to samozrejme zvládne. Ak máte menšiu váhu ako ja, rozhodne to bude lepšie jazdiť do tých kopcov. Ak budete používať prehádzovačku, tak to zvládne možno, že aj náročnejší kopec. Ak máte nad 100 kg, tak dobre uvažujte nad tým, kam sa s tým bicyklom chcete vydať. Tento bicykel sa vám možno, že bude stať na Číňana trošku drahší, ale máte to 100% legálne zariadenie, na ktoré nepotrebujete poistenie. V návode máte rôzne certifikáty, ako aj podrobný návod, ako používať toto zariadenie. Podľa mňa to proste aj niečo stálo, lebo mať všade vycapený ten štandard e-pads asi nie je veľmi lacná záležitosť, takže myslím si, že tá cena je celkom aj férová. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na RCB G5. Verím, že sa vám video páčilo. Je to netradičný bike, e-bike, ktorý ani vlastne nevyzerá ako elektrický bicykel, ale myslím si, že svoju cieľovku a svojich fanúšikov si nájde. Ak máte nejaké otázky k tomuto e-bikeu, kľudne mi zanechajte komentár pod týmto videom. A ak bolo pre vás toto video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.